To aj gity, hej, synočku. Dobre, idem to gity. No to tu, hej, to je kus, hej. To môžem ja? Co? No šoferovať. Ty co chceš ísť? Šoferovať. Trešeme, co on chce, co ty chceš? Šoferovať. Môžem ísť? Bo już vypil. Pravno máš vyplný palienočku. Chorota se bije. No tá pozvonko, no. Nie, na tarky. Nie, nechaj tak bere, nechaj. Takže ľudia, videjko, také malé. Som mám motoru. Dobre, hej, pozor na kameru. Ja zoberiem kameru. Nie. Však zoberiem, že by si nebuchnul. Na, co je to taký? Dobre? No, to sa môže kamarát. Na, odzedu sam. Synáčku, přijde, aby ti ho... A ja nechcem sa prvo, znaš. Bo Šandareo do mňa vezmu za vodičák. Máš sebe daj, asík. Na, nie, paž nie. Na to však, ty už vajča, koľky. Dobre, kam to chuť. Daj sebe pauza si, nie? Dobre, to je to tam. 3 minúty čisto, no, na besení. Zeme, tu som ja, tam zero, a to je môj synátor. Tak asi, nie? O, a ideme. Čekaj, po baba mi volá, no? Hej, mám ísť Margit do chodu. Margit, teraz nie, potočím toto. Margit, idem do... Chcem vám ísť do kafandu. No, tak pôjdem kúri kúpiť. A keďo tam sú kúri? Po 6 €? Ja po 6 € keď spočíš, nechcem me Margit. Dobre, idem tam, čau. Toto baba mi volala teraz, že máme ísť do Egypty. Daj máš do batérii, to chceš? Daj mi pokoj. Dobre, ty nebo... Ne, ty nechceš, bo co kričíš? A šofér, to nabúrame. Ešte nabúrame, dneska ja neprídem do tej Egypty na goje. Aj na kúrice, lačico. Nie, hej, čo robíš? Daj sebe do dečka a íď. Taká Ečko. Chceš napíš? Když mám to drešaj mnie. Napíš sa. To raz koniec. Majú pitej oha. Takže ideme do Egypty, nie? Špitaloše, Margoše, Močkoš! A kde mám ísť? Do Fišára? Do Fišára pôjde motor. Ľudia, takže keď chcete ďalšie videa a ďalšie videa, podporte nás, nezabudnite nám dať nejaký komentáre, nie? Čusáky. Čekaj, ticho. Komentáre, lajkovací, lajkujte nám, komentujte nám a žiadne nechcem také komentáre, že píšete. Komentáre, dobře, video dobre natočený, len nemám čapku, takže to som dal dobre. Takže pozdrav sa Maxík. Čauke. No, takže tu je on. Nešoferujeme len akože škola, hej. Už sme skončili s tým. Ideme domov. Takže ľudia, podporte nás, fakt. Čakaj. Podporte nás, fakt. A čaute.